Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Vítame vás pri našom ďalšom videorecepte. No a keďže sa nám blížia najkrajšie sviatky roka, a to Vianoce, rozhodli sme sa, že natočíme, ako pripravujeme zemiakový šalát u nás doma, pretože tento šalát je krásny v tom, že každý si ho robí trošku inak, takže sa pomaly môžeme pustiť do toho. Použili sme 2,5 kg zemiakov, ktoré sú približne rovnako veľké. Ako vidíte, uvaríme ich v šupke, pričom samozrejme nezabudneme osoliť vodu. My do šalátu pridávame aj 2 vajíčka uvarené na tvrdo. Pridáme 200 g mrkvy. Používame vlastnú mrkvu, takže si ju potrebujeme najprv očistiť. No a samozrejme musíme ju dať uvariť tak, aby bola mäkká. Pokiaľ si mrkvu kúpite už sterilizovanú v obchode, alebo v konzerve, alebo mrazenú, tak tento krok vám odpadá. Mrkvu sme varili približne 20 minút. Do šalátu pridávame tiež jednu stredne veľkú cibuľu, ktorú si nakrájame na maličké, drobnučké kúsky, tak aby ju tam nebolo veľmi vidieť a dobre splynula so šalátom. Samozrejme nesmie chýbať kyslá úhorka. Podľa chuti pridávame 3-4 stredne veľké kyslé úhorky. No a po uvarení zemiaky schladíme vo vode, aby proces varenia ďalej nepokračoval. No a zbavíme ich šupky. Následne pomocou takéhoto mriežkového krájača zemiaky popretláčame, čo nám zaručí, že budú narezané viac menej rovnomerne, ale kto takýto krájač nemá, samozrejme môže použiť klasický nôž. To isté urobíme s vajíčkami. No a samozrejme aj s mrkvou. Ďalej pridáme nakrájanú kyslú úhorku. Nakrájanú cibuľku, ďalej 200 g hrášku, ktorý sme si samozrejme tiež predvarili, aby bol pekný mäkký. Následne dochutíme čiernym letým korením a soľou. Každý má iné chute, takže šalát si každý dochutí tak, ako mu vyhovuje. No a my do šalátu pridáme 200 ml majonézy, pretože máme radšej tú zdravšiu verziu. No a približne 500 g bieleho jogurtu, po prípade kyslej smotany, ak nemáte jogurt. No a nakoniec všetko dobre premiešame, aby sa jednotlivé suroviny prepojili. Pokiaľ ešte potrebné, dosolíme, dokoreníme. No a takto pripravený zemiakový šalát je najlepšie dať do chladničky a nechať ho
niekoľko hodín odstať, aby sa všetky chute dobre prepojili. A ako robíte svoj zemiakový šalát vy? Kľudne sa podielte v komentároch. Ďakujeme za sledovanie tohto nášho videa a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Mimochodom, prajeme vám krásne a pokojné Vianočné sviatky.